krátkom videu pôjde o problematickú tému. Ako si vytvarovať dokonalé obočie? Poďme na to. Pravidlo číslo 1. Chlpky si nevytrhávajte bez premýšľania. Podobné experimenty končia v 99% prípadov nešťastne a obočie si budete musieť dokresľovať. Aby ste dosiahli dokonalé obočie, zoberte si najskôr štetec. Vďaka nemu uvidíte, kde sa obočie začína a kde končí. Chlpky si vytrhávajte vždy v smere ich rastu. Pomocou ukazováka si pokožku trochu napnite, pôjde vám to oveľa ľahšie. Potom si na obočie naneste trochu tieňa. Vďaka svetlej ceruske na obočie si môžete vyfarbiť malé medzery. Ja to však nepotrebujem. Tieň by mal mať rovnakú farbu, ako je farba vášho obočia, inak bude vidno farebný rozdiel. A na záver si obočie zafixujem transparentným gélom. Hotovo. Pozrite sa na to obočie. Skvelé!